Sláva Jezus Kristu. Ano, pochválen, pochválen. Zaplať pán Boh za zvezenie, otec Valen. Ano, já s to s pán Bohem vybavím, tak choďte, choďte, nemám na vás celý deň. Nikitka, a čo ty tu pred mojím domom? No. O, tá, hliadkujem po celej ulici, teta. Aha, strážiš moju zeleninku, to je dobré, lebo mala som tu zlodejov. Ale nehovorte, prosím vás, a kto by vám kradol zeleninu? No, dvaja boli. Taký strašne nízky a taký strašne vysoký. Veľa vám toho ukradli? No, áno, mrkvu. Potom mi ukradli hrášok, jarnú švábku, ale však vyhlásili po nich pátranie. Však hej, Miky. Hej, Julo, veliteľ hovoril, že sú to pašeráci. No. Prosím, pašeráci zeleniny? Tu sa zelenina nepašuje, určite ju vyšli zjesť, ale podľa mňa majú komplicov v dedine. Joj, panenka Mária Šaštínska, ešte toto nám chýba. No. Čiže to hovoril tiež Julo? Čo, nie, to ja si myslím, bo toľko zeleniny by dvaja nezjedli, nie, že to dáva logiku. No, Mikitka, ty mi to tu len stráž, lebo čo, ak sa vrátia? Jo, teta, oni sa nevrátia. To ja tu hliadkujem, keby náhodou ku Polákovcom išli dačo kradnúť. A čo Polákovci? Vy ich musíte chytiť a zatvoriť, až budú čierni. Skoro som zabudla. Rannú bohoslužbu za vás odslúžil velebný pán biskup. A medzi nami bol dosť nazlostený. No, s pánom Bohom. Bohom. No.